V tejto časti dokumentárneho cyklu Žilinskí velikáni si bližšie predstavíme súčasného reklamného fotografa. Predstavíme si prvého slovenského člena Európskeho zväzu profesionálnych fotografov. Ešte stále neviete, o kom dnes budeme hovoriť? Snáď vám viac napovedia jeho fotografie. Dnešnou témou bude dielo a život fotografa Vlada Baču. Na Vladovi nás na prvý pohľad zaujal jeho klobúk. Nedalo nám nespýtať sa naň. Ten klobúk to má takú story, to som si doviezol kedysi z Egypta, z Afriky, keď sme išli fotiť. Vidíte, to bola taká prvá reklama, jedna po revolúcii, to bola ďalšia historka, že som išiel pre jednu firmu blízko Žiliny, čo vyrábajú koberce, tak išiel som fotografovať tie koberce do Egypta. A išli sme autom, aj s terajšou mojou manželkou, vtedy bola modelka, tak to bolo tedy zaujímavá cesta, vlastne sme išli do Grécka autom, tam sme sa nalodili a odtiaľ sme išli do Egypta a vlastne 10 dní sme boli v Egypte, nafotili sme koberce pod pyramídami a všelikde tam v okolí. Tak to bola pekná pracovná cesta. Ale vráťme sa späť k začiatkom tohto fotografa. Vlado sa narodil v roku 1948, pričom svoju prvú fotografiu urobil už v roku 1964. Takže ako 15-ročný som nafotografoval túto fotografiu a bola vystavená na okresnej súťaži a vlastne tam sú nejaké začiatky mojej fotografickej, jak sa dá povedať, kariéry. Kto by bol vtedy tušil, aký človek vyrastí z mladého umelca? Že to bude práve fotograf, by asi nik netypoval, najmä v dobe jeho prvého zamestnania. Po strednej škole som začal robiť ako robotníka kvôli kádrovým problémom v chemických závodoch som robil, tam 6 rokov. No a tak vlastne nemal som tam ani žiaden postup, nič, ako vlastne ani nemožnili mi študovať na vysokej škole, tak potom som odišiel robiť vlastne do Prioru ako fotografa reklamného. Keď sa otváral v Žiline Prior, tak tam som robil na oddelení propagácie fotografa. Vlado Bača uvažoval aj o získaní titulu v oblasti fotografie. Napokon sa však rozhodol inak. Fotografiu som študoval tak, že vlastne som bol dvakrát na stáži v Arles vo Francúzsku, tam sa koná, sa dalo povedať, že svetový festival fotografie a robili sa tam nejaké fotografické dielne, takže tam som sa toho zúčastnil zo 2 razy a potom vlastne som chcel ísť ešte, keď som bol zamestnaný, tak chcel som ísť na FAMU do Prahy, ale to už len diaľkovo a potom som zistil, že aj profesor Šmok mi povedal, že mne to už nie je treba taká škola, tak vlastne som to už potom vzdal. Ono aj tá vysoká škola vlastne takéhoto smeru si myslím, že má význam len pri dennom štúdiu, lebo vlastne tam tí študenti žijú spoločne, môžu spoločne komunikovať, môžu spoločne aj tvoriť a vlastne je to v živote na tej škole. Ale keď prídete, keď to študujete externe a prídete z vlaku a idete na skúšku alebo na nejaký zápočet alebo na čosi s vyplazeným jazykom a zase idete domov, tak to fakt nemá pre vás význam. Od roku 1979 sa začal živiť fotografiou už na voľnej nohe. Doba však nebola ľahká a najmä nie pre ľudí, ktorí chceli pracovať v slobodnom povolaní. Vlastne od 79. roku som na voľnej nohe, bol som ako otec v domácnosti a ako starca o deti, lebo ste museli mať nejakú pečiatku v občianke vtedy, tak ja som bol nemal som pečiatku žiadnu, ale tak skrátka, keď sa ma policajti pýtali, že či som desi zamestnaný, keď nemám pečiatku, tak som povedal, že opatrujem deti doma. Obdobie socializmu znamenalo pre slobodného fotografa aj ďalšie povinnosti. Ako vieme, cenzúre podliehalo takmer všetko. To všetci fotografi tak v mojom veku vedia, že vlastne my sme každú prácu museli ísť schvaľovať na komisiu do Bratislavy. Tam sedela komisia, ktorá bola v zastúpení aj fotografov, ale boli tam aj nejakí za stranu a za vojsko a neviem čo všetko za SZM a tí ľudia vlastne vám tú robotu schvaľovali a odsúhlasili honorár, čiže vlastne čokoľvek som chcel ja ako pre firmu nejakú robiť reklamu, tak to som musel dať schváliť do Bratislavy. Aj Vlado Bača mal občas problémy s komisiou, ale ako sám vraví, vždy sa to dalo ustáť. Tam boli samozrejme problémy s tým, že ale vždy sa to nejak utriaslo. Skrátka, pre neho, čo mi ten honorár znížili, tam boli presne ceníky, boli stanovené ministerstvom kultúry, takže vlastne podľa tých ceníkov sa išlo. To znamená, boli také smiešné veci, že tedy bol, jak si pamätám, strop za fotografiu bolo nejakých 500 korún
A potom ste mali všetky náklady, aj cestovné na materiál, čiže viacej ste nemohli za tú fotku dostať. No a tak potom sa handrkovalo na komisii, že či vám dajú, odsúhlasia 500 korún alebo iba 450. Hej, čiže mne to bolo smiešne už vtedy, lebo kto mohol rozoznať ten rozdiel, čiže ak fotografia má hodnotu 450 korún, alebo 500, alebo 350 korún, boli aj prípady, že vám dali, ja neviem, aj 250 korún za tú fotografiu. Napriek vtedajším problémom si Vlado Bača nemyslí, že to bolo až také zlé. Dokáže sa na celú vec pozrieť aj z iného uhla. Je to všetko relatívne, takže vlastne ťažšia bola v tom, že vlastne bolo tam hodne v tom schvaľovaní aj nejaké ideológie, ale zase na druhej strane zase tá komisia ustriehla tú kvalitu. To znamená, že vlastne nejakým spôsobom nemohol sa nejaká fotografia dostať do obehu, ktorá nebola tou komisiou nejakým spôsobom schválená. Čiže vlastne tá kvalita trošku ako odbala dneska je to také bezbrehé, že vlastne kto čo si nafotí, to môže si dať aj vytlačiť alebo nejakým spôsobom dať na vonok. Ak sa chce v súčasnosti niekto živiť fotografiou, musí sa prispôsobiť trhu. Jednoducho musí fotiť veci, ktoré sa dokážu predať. Tohto si je vedomý aj Vlado. Z umenia, ako by som povedal, si nikto nevyžije na Slovensku, čo sa týka fotografie. Nepoznám takých ľudí, ktorí by nejako z toho žili. Čiže pre mňa bývalo donedávna ako hlavný, ako by som povedal, živiteľkou bola reklamná fotografia. Z tej reklamy som sa živil a z toho som si financoval aj povedzme iné projekty, ktoré boli už skôr takého charakteru osobného, to znamená, že buď vydanie nejakej knižky, alebo usporiadanie niekde výstavy a z toho som to vlastne si projektoval a z týchto peniazí som robil tieto projekty. No ale dnes tej práce reklamného fotografa je, by som povedal, minimum, tak viac sa snažím robiť fotografie do interiérov vlastne pre firmy alebo pre aj privátne osoby, že vlastne na dekoráciu, že vlastne tá fotografia je ako rovnocenný druh umenia ako každé iné umenie. Len zrovna tuto za sebou máme fotografiu, ktorú som mal vystavenú v jednom nemenovanom hoteli a ako na ukážku s tým, že niekto by si to musel kúpiť, tak som sa bol pred časom pýtať, že či tá fotografia sa ľuďom páči a bolo mi povedané, áno, pekná fotografia, ľudia by si to aj radi kúpili, ale keby to bolo malované. Fotografia sa zaraďuje medzi moderné druhy umenia. Známy fotograf má však pocit, že súčasná doba nevždy berie fotografiu ako umelecké dielo. Keďsi sa hovorilo o fotografii, že fotografia je umenie, ktoré môže robiť každý. A ja dneska hovorím, že to už není umenie, ale dneska je to len remeslo, ktoré môže robiť každý vlastne. Áno, to fakt už dopadlo to tomu, takže vlastne je to len o tom remesle, že či tá fotka má toľko megapixelov, alebo ten záber má toľko megapixelov, alebo je to ostré, alebo nie je to ostré. Ale už nikto sa nepozastaví nad tým, že vlastne, že je to že kunšt, že ako nafotiť, alebo tiež sa mi stalo v minulosti, že som jednu reklamnú fotku mal takú nádhernú a som mal aj na výstave a prišli za mnou kolegovia, výtvarníci a mi hovoria, že jaká pekná fotografia. A to bola riadna montáž. A hovorím, to nebola montáž, to tak bolo nafotené. Tí ľudia si myslia, že všetko už sa dneska dá akože cez počítač a nerozmýšľajú nad tým, že vlastne, že to najprv tá fotografia, ako ja stále hovorím každému fotografovi, že najprv fotografia vzniká tu v hlave, a potom vlastne nejakým procesom sa ju snažíte pretaviť do tej podoby, tej vašej predstavy. Aj preto je dôležité v dnešnej modernej dobe rozprávať sa o tomto druhu umenia a robiť aj osvetu v tejto oblasti. Jeho fotografická činnosť nespočíva len v tom, že on fotografiu tvorí. Veľakrát, keď sa spolu rozprávame, alebo on sa rozpráva už či s odbornou alebo neodbornou verejnosťou, jeho práca spočíva aj v tom, že on robí čo je veľký prínos pre fotografiu v dnešnej dobe, on robí osvetu fotografie. To znamená, on sa s ľuďmi rozpráva o fotografii, o tom, ako by sa malo na fotografiu pozerať, prečo fotografia je dôležitá, lebo v dnešnej dobe, kedy dnes fotí každý a myslí si, že je dobrý fotograf, a robí fotografie s tými pseudofotoaparátmi, ako sú mobily a podobné tieto kompaktné mydlá, tak fotografia ako taká sa dosť degradovala. No. A tým sa degradovala aj fotografii, aj hodnotenie fotografov, aj videnie bežných ľudí fotografie. No. Vlado Bača je aj členom viacerých fotografických asociácií.
a je aj držiteľom mnohých medzinárodných ocenení za svoju tvorbu. Najvyššie také ocenenie, čo mám, tak je ako certifikát kvalifikovaného európskeho fotografa, ktorý udelujú v Bruseli. A vlastne tam to ide tak, že sa tam anonymne predkladajú práce, takže vlastne nie je to, že by nejak poznámosti dané a získal som to ocenenie alebo tento certifikát ako prvý na Slovensku, takže ja to si to viacej cením. Zisk takéhoto ocenenia fotografa vždy poteší. Veď je to uznanie jeho práce. Viac sú však uznávané takéto zásluhy na západe. Na západe to tak funguje, že títo ľudia, treba čo majú ten certifikát kvalifikovaného európskeho fotografa, tak vlastne majú firmy majú o týchto ľudí záujem, aj tí fotografi majú povedzme o niečo vyššie honoráre ako tí ostatní, lebo je to prestíž nielen pre toho fotografa, ale aj pre tú firmu, ktorá si toho fotografa objedná. Tí fotografov dneska je, ja hovorím, ako psov, ale skrátka vždy niekto má to meno a vlastne tá firma sa zaštití tým menom, že vlastne na toho fotografa má, že si ho objednali. U nás to tak nefunguje vôbec, že vlastne že nejaká firma by bola rada, že pod tú prácu, ktorú oni si objednali, že je podpísaný nejaký fotograf, ktorý je známy. Vlado Bača má vo svojich albumoch mnoho fotografií z cudzích krajín. Práca fotografa a cestovanie jednoducho patria k sebe. Vždy som si tú robotu vymyslel sám, dá sa povedať, takže vlastne nikdy, alebo málo kedy to bolo tak, že si ma firma objednala a konkrétne, že tam chodíte. Ja som si vymyslel nejaký projekt, vymyslel som si, Paríž a vedel som, že tie fotky z Paríža, kde si v budúcnosti môžem využiť, tak išiel som do Paríža fotiť a potom po 5 rokoch sa z toho niečo udialo, čiže sa mi povedzme vrátili tie náklady, ale na druhej strane zase som bol v Paríži niekoľko razy a nafotil som prekrásne fotky v nočnej Paríži takže to sú veci, ktoré sú ako k nezaplateniu, ale nikdy to nebolo na základe toho, že tá firma by si ma na ten projekt objednala. To znamená, že fotím viac menej pre archív, treba rád chodím fotiť do Toskánska, ako Toskánska krajina je veľmi zaujímavá. Tu za mnou tá fotografia, to je zase z francúzskej Bretane, to je ako úplne super na fotenie. No a samozrejme Amerika, Amerika to je zvláštna, tak to západné pobrežie celé, tie národné parky. Ale zase, bude, by som povedal, plný počítač nejakých obrázkov, plná krabica farebných diapozitívov a potom je to len na mne, že ak to odprezentovať a čakať, že niekomu sa tá moja fotografia bude páčiť alebo nie. Vladovú tvorbu si vážia aj jeho spolupracovníci a kolegovia. Každý si nájde v jeho tvorbe to svoje. Vladovú tvorbu poznám teda dlho. Poznám všetky tie jeho žánre, cez reklamnú fotografiu a tak ďalej, ale ja osobne najviac obdivujem tú časť, kde on pracuje so sklom. Lebo fotiť sklo je veľmi ťažké a viem, že on svojej práci vždy obetuje celého seba a vzhľadom na to, že je perfekcionista, tak on tú prácu vždy dotiahne dokonca do posledného detailu. Pokiaľ tam nie je všetko vyriešené, tak on tú prácu z ruky nepustí. Eduard Hladký považuje Vlada za perfekcionistu a myslí si, že je to tak dobré. No hovorím, on je perfekcionista a teraz otázka je, či to je dobrá alebo zlá vlastnosť. Ja osobne si myslím, že to je dobrá vlastnosť v jeho tvorbe. Aj myslím, že to je dobrá vlastnosť pre každého človeka. On je kritik, ale on nie je kritik len k svojmu okoliu. On je kritik, veľký kritik aj sám svojej fotografie. On je neustále nespokojný s tou svojou robotou, ale nie kvôli tomu, že by to zle urobil, ale v tom zmysle, že vie už v tom momente, že zase by sa to dalo urobiť nejako lepšie. Zo svojich fotiek vydal Vlado Bača aj viacero publikácií. Medzi prvú patrila kniha o výstavbe Kii. Od samého začiatku som začal fotografovať výstavby Kii, že vlastne ešte keď sem Korejci len prišli pozerať si pozemky a takto, tak som vlastne bol medzi prvými fotografmi, ktorí som vymyslel si takýto nejaký projekt. No a začal som fotografovať tú celú výstavbu. Jednak som to fotografoval zo zeme, jednak zo vzduchu, či už lietadla, alebo ešte lietam aj na padáku ako paragliding, tak máme tam nad Kyjov je ten známy kopec na lietanie Stránik, tak zo Stránika som fotografoval a takže vlastne tu celá tá výstavba Kii vlastne je tá história
aký je v tejto knižke. No tak potom vlastne som to fotografoval prvé 2 alebo 3 roky na svoje triko. Vlastne len tak som tam chodil vo svojom voľnom čase a nemal som na to žiadnu objednávku, nič. Až potom, keď sa blížilo už otvoreniu tejto fabriky, tak som ako prišiel s návrhom, že či by firma nemala záujem vydať takúto knihu a vlastne takúto knihu som ako vydal. Ďalšou publikáciou tohto autora bola kniha Obrázky spod rozsudca. Je to o ľuďoch a o krajine, túto spod rozsudca. No. Bola to taká srdcová záležitosť a asi by som ani nemohol umrieť, keby som takúto knižku nevydal. Poslednou vydanou knihou autora sú fotografie zo Žiliny. Vlado Bača ako rodák z tohto kraja považoval túto aktivitu za svoju povinnosť. Zaujímalo nás, čo by Vlado Bača ako významný fotograf poradil začínajúcim umelcom v tejto oblasti. Posolstvo je také, že necvakať a rozmýšľať asi, že vlastne také postupy, jak ja, keď som začínal fotografovať ešte samozrejme na klasický film, tak vlastne by to malo, tie postupy by mali ostať zachované, to znamená najskôr si premyslieť, čo chcem odfotiť a potom cvakať. Žiaľ, dneska je to opačne, že sa cvaka a potom sa rozmýšľa, že čo s tým. Za kolektív Groma TV prajeme začínajúcim fotografom veľa trpezlivosti pri koníčku a Vladovi Bačovi ešte veľa vydarených fotografií.